Dobrý deň, vítam vás u tretej časti nášho tutoriálu o tom, ako naprogramovať neurálnu sieť v Unity Engine. V minulej časti sme si napísali skript Neural Network. V tejto časti sa zasa posunieme o kus ďalej. Neviem, či stihneme celý skript, ale vrhneme sa na skript genetický algoritmus. Myslím si, že môžeme ísť pomaly na to. Najprv si v ňom budeme potrebovať zadefinovať niekoľko premenných, v tomto prípade už ich je dosť veľa. Na úvod to bude zoznam neurálnych sietí, do ktorých sa budú odosielať informácie. Napríklad si to nazveme NNETs. Bude to nový list neurálnych sietí. Prečo ich bude viac? Prečo nebude jedna, ako sme si hovorili v príklade? Pretože pokiaľ nám to váš počítač umožní, bolo by lepšie, keby ste testovali viacero neurálnych sietí naraz. Pretože zoberte si, ako dlho bude trvať jednomu autíčku, kým vyskúša všetkých 100 neurálnych sietí v jednej generácii. Veľa. Ale keď tých autíčok budete mať 20, už to bude rýchlejšie. To je dôvod, prečo to použijeme zoznam. Napríklad môžem povedať, že mne môj notebook zvláda 50 autíčok naraz. Takže prvými generáciami sa prehrmí veľmi rýchlo. Čo je super, že rýchlo vidím, či je tam nejaký progres, alebo nie je. Dobre, tak máme zoznam. Ďalej budeme mať nejaké informácie o populácii, aby sme vedeli, v akom je priebehu. Bude to súčasná generácia, aby sme vedeli, ktorá generácia práve prebieha, a bude to súčasný genóm. Súčasným genómom myslíme index aktuálnej neurálnej siete, ktorý je práve v testovaní. Či testujeme už 20. sieť v generácii, alebo 40., 60. Ďalej to bude pomerne obsiahla kategória. Nazvime si ju genetické dáta. Budem ich postupne vypisovať a vysvetľovať. Podľa nich si nadstavíme náš vývoj. Prvý údaj bude genómy v generácii, koľko neurálnych sietí chceme mať v jednej generácii. Potom to bude, koľko najlepších neurálnych sietí chceme skombinovať do novej generácie. Potom tu máme minimálnu hodnotu spoja. A maximálnu hodnotu spoja. Rovno ich môžem dať -1, 1, pretože to aj budeme používať. Čo tým myslím? Min connection value, max connection value. Myslím tým rozsah hodnôt, ktoré budú tieto spoje medzi vrstvami neurónov nadobúdať. Tu sme mali ako príklad 0,2, 1 minus 0,4. V našom prípade to budú hodnoty v rozsahu od -1 po 1. Ďalej. Obdobne min bias value, max bias value, to budú minimálne a maximálne biasy všetkých neurónov. Tieto údaje platia v zásade pre vygenerovanie prvej generácie, aby sa náhodné hodnoty do tých spojov, teda connections, a do tých biasov nahodili. Teraz budeme už potrebovať niečo takéto. Mutácia spojov.
Napíšem napríklad 0,01f1. Čo to znamená? Keď pôjdeme z generácie do generácie a dvaja rodičia sa skombinujú, aby vytvorili potomka, tak ten potomok nebude mať úplne tie isté vlastnosti ako rodičia, oni budú mierne zmenené. Bude to tzv. Mutácia a síce si nadstavíme mutáciu spojov a ešte si nadstavíme mutáciu tých bajasov. Čiže keď sa dvaja rodičia skombinujú, tak vznikne nejaký nový jedinec, dajme tomu, že toto je on, ale nebude mať presne nebude mať jednu vlastnosti presne také ako jeho rodičia, ale môžu byť trošku zmenené. V tomto prípade, keď som tu dal 100, tak môžu byť zmenené o 1/100 hodnoty. Buď to hore, alebo dole, alebo aj menej, alebo aj vôbec. To už sa bude diať náhodne. Je to dobré, pretože v 0. generácii, ktorá sa vygeneruje náhodne, nemusia byť, keď budeme mať smolu, aj žiadne dobré vlastnosti, z ktorých by sa dalo vytvoriť autíčko kombinovaním, ktoré by vedelo šoférovať, ale tieto mutácie to zaručia, pretože autíčka, ktoré zmutujú správnym smerom, budú mať lepšie skóre a budú zachované, a tie, ktoré zlým smerom zmutujú, budú mať horšie skóre a teda tieto mutácie nebudú ani ďalej zachované. Ešte ďalšiu kategóriu budeme potrebovať. Ja viem, je tu tých premenných veľa, ale bohužiaľ sú potrebné. Neurálne informácie. Tam bude patriť koľko musí mať neurálna sieť vstupov a koľko chceme výstupov z tej neurálnej siete. To je kvôli generovaniu počiatočnému. A vôbec, aby genetický algoritmus generoval také neurálne siete, ktoré sú kompatibilné s tým našim projektom, teda robené presne na určitý počet vstupov, na určitý počet výstupov. A ešte tu bude zoznam. Ten nebudeme nejako špecifikovať. Neurons in layers. Čo tým myslím? Myslím tým, že, ako som už spomínal, tieto skripty budú písané veľmi všeobecne, budú sa dať aplikovať aj na iné projekty. Jedným z nich je, že si môžeme zvoliť zoznam neurónov v rôznych vrstvách. Čo tým myslím? Myslím tým, že keď budeme mať nejaký malý projekt, napríklad taký, aký teraz robíme, tak si budeme môcť zvoliť, že chceme iba jednu vrstvu s 8 neurónami. Takto tu jednoducho zadáme v editore. Keď budeme mať zložitejší projekt, môžeme si kľudne zvoliť, že chceme 3 vrstvy po 64 neurónov. Nebude to problém, len sa to tu zadá a ďalej bude genetický algoritmus už vedieť, čo má robiť, pretože ho napíšeme vo všeobecnosti. Vo všeobecnosti bude stačiť zmeniť túto hodnotu, aby sa zmenil počet neurónov. Bude to také jednoduché. Ja tu dám ešte takú poznámku, is not saved. Znamená to, že v našom projekte budeme si chcieť aj neurálnu sieť uložiť, pretože určite, keď ju necháte u vás doma bežať napríklad 2-3 hodiny, na druhý deň sa budete chcieť možno vrátiť, aby sa vyvíjala ďalej, bolo by fajn, keby bola uložená. Inakšie na toto som nevidel žiadny tutoriál na internete o tom, ako neurálnu sieť uložiť, tak som si jeden systém vymyslel a neskôr vás ho veľmi rád naučím v tomto tutoriáli. Dobre, teraz budeme potrebovať zložitejšie premenné, najprv ich napíšem, potom vysvetlím. Budeme samozrejme opäť potrebovať našu knižnicu. Dobre,
Vyzerá to asi trošku zložito. List, matica desatinných čísel. Prečo to takýmto spôsobom vôbec robím? No, naša neurálna sieť obsahuje list matíc. To sú samotné stĺpce. To sme si už vysvetlili v minulom videu. Malo by vám byť jasné, čo táto premena znamená. Znamená to, že neurálna sieť obsahuje zoznam matíc týchto spojov. Jedna matica, druhá matica, tretia matica, tá je v zozname. Avšak genetický algoritmus bude naraz generovať, keď pôjde do novej generácie, všetky matice. Takže okrem toho, že je tu zoznam matic pre jednoho jedinca, čo je táto časť, je tu ešte aj zoznam jedincov. Čiže toto je zoznam všetkých jedincov, toto je zoznam matíc pre jednoho jedinca a toto už je samotná matica s desatinnými číslami. Ďalšia premena je podobne náročná, možno aj trošku viac. Opäť najprv napíšem, potom vysvetlím. Takže listov desatinných čísel. No, viem si predstaviť, ako to vyzerá, ale opäť sa vrátime k našej neurálnej sieti. Tu som v minulom videu vysvetľoval, prečo používame listov desatinných čísel. Je to preto, lebo každý ten jedinec, každá tá neurálna sieť má zoznam stĺpcov, to je toto, a zoznam desatinných čísel v tom danom stĺpci. Čiže toto je zoznam stĺpcov. Tento prvý list zahrňuje zoznam stĺpcov, druhý list zahrňuje zoznam konkrétnych bajasov v tom stĺpci. A genetický algoritmus musí mať o jedno viac, pretože rovnako tak, toto je zoznam stĺpcov, toto je zoznam hodnot v stĺpci, ale on generuje všetky neurálne siete, takže ešte musí mať zoznam úplne všetkých. Takže toto je, dá sa povedať, zoznam jednotlivých jedincov, rovnako aj tu. Toto je zoznam stĺpcov s bajasmi pre jednoho jedinca a toto je zoznam hodnôt v jednom stĺpci. Ďalej by sme si potrebovali ďalšie 3 premenné prihodiť, ale tie vysvetlím až neskôr, takže ich tu len v rýchlosti nahodím. Toto sú tie 3 ďalšie premenné, ktoré budeme potrebovať. Medzi tým som sa rozhodol, že vám ich predsa len vysvetlím aj teraz a ešte aj neskôr. Oddelím ich od seba, aby bolo jasné, čo vysvetľujem. Najprv used connections. Je to rovnaký typ ako connections, ale je tam used, čiže použité spoje. Názov by mal hovoriť sám za všetko. Do used connections, použitých spojov, použitých biasov a použitých skóre, budeme ich využívať na to, že vždy, keď neurálna sieť skončí s testovaním samej seba prakticky na tom autíčku, tak sa odošle naspäť do genetického algoritmu, dá sa jej matica spojov do zoznamu used connections, jej zoznam biasov sa dá do used biases a jej skóre sa pridá do použitých skóre. A teraz tieto 3 premenné sa budú udržovať. Ako to vysvetliť? Budú sa udržovať v takom počte, aký je genómy na skríženie. Čiže pokiaľ tu bude v týchto 3 premenách, každý jedinec bude musieť uložený byť vo všetkých týchto 3 premenných. Každý jedinec si bude držať svoju maticu spojov, svoje biasy a svoje skóre. Pokiaľ bude v týchto premenách uložených menej jedincov, ako je tých na skríženie, povedzme, že ich je 20, pokiaľ tu budú 5, 6, 7, 12, 19, tak sa furt budú iba prihadzovať do tohoto zoznamu. Ale keď už ich tu bude 20 a chcel by medzi nich prísť nový jedinec, teda neurálna sieť skončí testovanie ďalšieho, tak sa porovná najprv s týmito jedincami, či má vôbec vyššie skóre ako oni, pretože pokiaľ má vyššie skóre ako posledný jedinec odtiaľto, tak samozrejme ten jedinec, ktorý tu bol najhorší, odíde preč a následne tam bude pridaný ten nový.
Pokiaľ si tá neurálna sieť nebude veľmi úspešná, bude mať malé skóre, menšie ako všetci, ktorí už sú v tomto zozname, tak do neho nebude zaradená. To je práve preto, aby sme si mohli držať niekde bokom, toto je to bokom, tých najlepších jedincov na skríženie. Budú držaní vlastne v týchto zoznamoch. Dobre. Máme zoznam všetkých premenných, ktoré budeme potrebovať. Vychádza to skoro na celú stranu teda. A môžeme sa tým pádom pustiť do prvých funkcií. Na úvod budeme potrebovať trošku viac knižníc. Jedna z nich bude system.link a druhá bude system.io. Ono by nám aj tak neskôr napísalo varovanie, že ich treba naimportovať, pretože sú v nich niektoré funkcie, ktoré by sme tak povediac potrebovali používať. Nezaobídeme sa bohužiaľ bez nich. Ale hovorím, ono by vás to upozornilo, že ich treba naimportovať. Dobre. Najprv, čo sa stane vo funkcii awake. Funkcia awake prebieha samozrejme, ako iste viete, bezprostredne po tom, čo sa projekt zapne. Najprv prebehne funkcia awake, potom prebehne funkcia start a potom už prebieha update, fixed update, proste čo má Unity vstavané. Dobre. Na úvod by sme mali naplniť zoznam NNETs, tento zoznam, aby genetický algoritmus vedel o všetkých svojich testeroch, ja ich tak nazývam testery, testovači, príde mi to také príhodné. Takže tieto NNETs budú nájdi objekty typu Neural Network. Ešte ich bude treba samozrejme previesť na list neurálnych sietí. Nájdi objekty typu neurálna sieť a preved ich na list. Nič náročné. Teraz budeme potrebovať už našu novú funkciu Create Initial Generation. Vytvor iniciálnu generáciu. Inicializačnú. Dúfam, že dobre skloňujem. Táto funkcia bude mať na starosti vytvoriť úplne prvú, no ja to hovorím, že nultú generáciu, pretože nultá generácia je generovaná náhodne. Až tie ďalšie majú nejakého už, dajme tomu, zmysluplné hodnoty, pretože tam dôjde ku nejakému kríženiu. Tá sa bude skladať z dvoch častí. Jedna bude generácia spojov. Druhá bude vygenerovanie biasov. V tej iniciálnej generácii to vlastne prebehne, že najprv sa vygenerujú spoje, potom sa vygenerujú biasy. Teraz zasa, prečo som tieto dve, dajme tomu, príkazy nedal rovno sem, ale dávam ich do samostatnej funkcie. Zasa v programátorskej praxi by bolo dobré, aby bol kód čo najprehľadnejší. Ja sa to tu aj snažím čo najviac vysvetliť, aby to vyzeralo čo najlepšie, najpochopiteľnejšie a myslím si, že keď tu dáme jeden príkaz názvom vytvor iniciálnu generáciu a doňho ten zvyšok, tak každému vlastne dojde, čo ten zvyšok robí. Dobre, trošku predbehnem, kým tú inicializačnú generáciu napíšem, pretože tá nám vlastne naplní tento zoznam spojov, tento zoznam connections, to nám vytvorí všetkých jedincov, to nám vytvorí toto. A potom funkcia generate biases nám pre zmenu naplní tento zoznam biasov pre túto generáciu. No, a keď to budeme mať, tak tu dáme takýto pekný cyklus. Najprv ho napíšem, potom vysvetlím. Dobre, toto je ten cyklus. Teraz čo robí? Možno, že na to prídete aj sami.
Pre každú neurálnu sieť v tomto našom zozname, teda všetkých testerov, sa stane to, že do jeho connections, pretože neurálna sieť každá má svoju maticu spojov, má svoje biasy, do matice spojov sa nahrá connections, zo zoznamu connections, v tomto prípade najprv ten prvý v zozname, pretože aktuálny genom je nadstavený na nulu na začiatku, čiže prvý zo zoznamu spojov sa nahrá do tej neurálnej siete, prvý zo zoznamu biasov sa nahrá do neurálnej siete, aktuálny genóm sa zvýši o jedničku a cyklus bude prebiehať dovtedy, kým každá neurálna sieť nebude mať svoju maticu spojov a svoju maticu biasov. A aj neskôr, keď neurálna sieť skončí testovanie, tak pošle genetickému algoritmu žiadosť o novú neurálnu sieť, ten je znovu nahrá ďalšiu zo zoznamu a opäť si zvýši aktuálny genóm na jedničku. Tým aj budeme vidieť, tu na to máme, budeme aj vidieť, ktorá neurálna sieť je práve v testovaní a ktorá generácia je v testovaní. Dobre, najprv by sme si mohli povedať o funkcii Generate Connections, teda vytvor spoje. Táto funkcia je trošku dlhšia. Najprv tu budeme potrebovať nejaký cyklus. Budeme ho iterovať pomocou ička. Čo tento cyklus bude robiť? Tento cyklus prebehne toľkokrát, koľko má byť genómov v generácii. V zásade sa vygeneruje 100 rôznych jedincov a pre tých jedincov sa vygenerujú v tejto funkcii iba matice spojov. Dobre. Vytvoríme si ďalšiu premenu. Nová premena, zoznam matíc s desatinými číslami samozrejme, genome matrices, genómy v matici. Toto bude zoznam matíc pre jednoho jediného jedinca. Keď sa bude teda generovať jedna neurálna sieť, tak v tomto zozname, v tomto liste bude prvá matica, druhá matica, tretia matica na tomto konkrétnom príklade. Ono by tie matice mohli byť aj 2, mohlo by ich byť aj 100, opäť to budeme písať. Všeobecne na tomto konkrétnom prípade by v tom zozname boli 3 matice. 1, 2, 3, tieto zelené krúžky. Dobre, opäť ako aj pred chvíľou budeme musieť samozrejme vygenerovať teda všetky tie vrstvy. Takže pre nejaký layer na začiatku nulový. Bude to prebiehať, pokým bude ten layer menší ako neurons in layers.length. Tu už začíname pracovať s týmto zoznamom neurónov. Neurons in layers. Asi by som sa mohol vrátiť na chvíľu do editoru, keď mi to všetko skompiluje. My sme si ukázali trošku túto jednu premenu. Je dosť dôležitá. Dobre, ja už si vytvorím tým pádom v scéne nový objekt. Nazvem ho manažér, pretože bude obsahovať tie najdôležitejšie skripty. Jeden z nich, genetický algoritmus. Máme tu tú premenu neurons in layers. Toto. Tu si budeme môcť zadať napríklad. Pridáme tu ďalšiu premenu s názvom. Pôjdem podľa obrázku, aby to bolo jasné. Neuróny vo vrstvách. V prvej vrstve budú 2 neuróny, v druhej vrstve budú 3 neuróny. To nám vlastne reprezentuje tento príklad.
pretože tu v prvej vrstve skrytej máme 2 neuróny a v druhej vrstve 3 neuróny. Tak tento zoznam pracuje. My si do ňoho ručne nahodíme zoznam neurónov, aký len chceme. 2, 3, tu som to nahodil, 2 neuróny, 3 neuróny a už ďalej skript bude vedieť, čo s tým. Opäť to je s tou všeobecnosťou, nepíšem konkrétne, že tu majú byť 2 neuróny a 3 neuróny, píšem, že je to zoznam čísel a tie čísla reprezentujú počet neurónov v jednej vrstve. A teraz naspäť k tomuto cyklu, pretože my tu chceme vygenerovať zoznam matíc pre jednoho jedinca a ten jedinec bude mať toľko tých matíc, v tomto prípade 3. Koľko je? Tu nám musím dať menšie alebo rovné tým pádom. Pretože ten cyklus začína od 0, bude to 0, 1, 2 a my potrebujeme, aby ten cyklus v tomto prípade prebehol 3 krát. O jedno viac, ako je počet tých vrstiev. Ale keďže sa ide od 0, tak to sadne. Dobre. Budeme tu mať opäť 3 prípady. Prvý z nich je keď sme na prvej vrstve zo všetkých. Vytvorí sa nám tu jedna matica. Dobre, vytvorí sa nám nová matica. Teraz, túto maticu neskôr nahodíme do tohto zoznamu, ale zatiaľ. Vieme už, aké má mať rozmery. Počet riadkov by mal byť počet vstupov v tomto prípade. To je príklad tohto tu na príkladu. Počet vstupov 3, počet riadkov 3. Vysvetľoval som to v prvom videu. Teraz počet stĺpcov má byť počet neurónov vo vrstve, do ktorej ideme. Sú tu 2, pretože ideme zo vstupu sem, takže to musia byť 2 stĺpce, ako je vidno v tomto príklade. Opäť doporúčam zamyslieť sa nad tým, aby to nebolo len také, že odpisujete kód, pretože keď to pochopíte, budete tento kód môcť aj upravovať a to už bude úžasné. Ďalej si budeme musieť vytvoriť novú funkciu, pretože maticu síce máme, ale musíme do nej ešte nahodiť náhodné hodnoty. A opäť, aby to bolo prehľadné, vytvoríme si na tú novú funkciu, ktorá bude vracať maticu. Nazveme si ju príhodne náhodne vyplň maticu. Dobre, táto funkcia dostane na vstupe maticu, taká je myšlienka, to je toto. Dostane minimálnu hodnotu, akú môže na jednu pozíciu hodiť, maximálnu hodnotu, akú môže na jednu pozíciu hodiť a vráti nám teda tú náhodne vyplnenú maticu. Budú tu musieť byť 2 for cykly. Teraz,
Prečo sú tu dva for cykly? Pretože potrebujeme prejsť všetky stĺpce matice, to zabezpečí prvý, a pre každý ten stĺpec potrebujeme prejsť každý riadok, to znamená, že postupne prejdeme všetky hodnoty v danej matici. Pre túto maticu by sme vyplnili každú hodnotu presne týmto cyklom. Pre každý riadok by sa stalo to, že pre každý stĺpec by sa niečo vyplnilo. Dobre, teraz to konkrétne miesto v matici, pretože my vieme, že to miesto má riadok y, stĺpec x a na to miesto nahodíme hodnotu náhodnú z rozsahu min value, max value. Na to konkrétne miesto teda hodíme náhodné číslo v rozmedzi minimum maximum tej matice, ktorú to vlastne dostalo na vstupe, tej current matrix, a na záver sa tá súčasná, teda current matrix aj vráti. Takže naša nová matica, ktorú sme si tu vygenerovali so zadanými rozmermi, sa teda zmení na randomly fill matrix a tu budem tá naša nová matica, pretože ju chceme naplniť. Bude tu min, v tomto prípade connection value, max connection value. To sú tie hodnoty, ktoré sa dostanú tu na min value, max value. Dobre. Posledný krok. Musíme túto maticu pridať do toho zoznamu matic pretože to je zoznam matic pre jednoho jedinca a my do neho túto prvú maticu nahráme. Nahrali sme vlastne prvú maticu, ktorá má na ľavej strane vstup a na pravej skryté neuróny. Dobre, opäť druhý prípad. Ďalší prípad bude, toto bol prípad, že sme boli na prvom, že sme dostávali vstup. Druhý prípad bude, že budeme na poslednom mieste, teda už pôjdeme z poslednej vrstvy na výstup, teda túto maticu budeme spracovávať. A posledný prípad je taký, že sme niekde uprostred, v tomto prípade je to iba jeden prípad, keďže tu máme dve vrstvy neurónov, ale keby tu bolo 5 vrstiev neurónov, tak by sme túto časť museli prejsť 4 krát, pretože by sme 4 krát neboli ani pri vstupoch, ani pri výstupoch. Dobre, najprv prebehneme túto časť. Nemalo by sa to robiť u dobrých programátorov, ale tieto časti sú krátke a sú si také podobné, že použijem kopírovanie kódu, pretože väčšina prebehne rovnako, ale tu nebude count of inputs, bude tu neurons in layers. A tu bude toto prebieha v zásade podobne ako toto, až na to, že nie sme pri vstupe, ale pri výstupe, takže na ľavej strane bude vrstva skrytých neurónov namiesto tu, kde bola na pravej strane. A v tomto prípade pôjdeme k výstupom, zatiaľ čo tu sme išli od vstupov. Tento index je vlastne index poslednej vrstvy neurónov, teda tejto vrstvy. Prebieha to teda veľmi obdobne. Tu sa nezmení už nič a ani tu sa nezmení nič. A ten posledný prípad, tam sa táto prostredná časť, táto indexácia dozmení. Bude vyzerať takto, pretože keď sme uprostred,
tak si berieme dve vrstvy. Pardon, ešte raz, keď sme uprostred, tak si berieme dve vrstvy, obe vrstvy vlastne spomedzi tých skrytých neurónov. Neberieme si ani vstup, ani výstup. Keď sme niekde medzi dvomi vrstvami neurónov, tak si musíme zobrať z nich. Takže toto bude predchádzajúca vrstva neurónov, ktorá bude použitá ako prvá matica pre násobenie. A druhá vrstva neurónov, táto bude použitá ako výsledná. A na základe toho sa vygeneruje táto prostredná matica, teda matica týchto spojov. Dobre. A keď toto prejde, keď teda prebehne celý tento for cyklus a do tohto zoznamu pre jednoho jedinca sa vloží príslušný počet matíc, v tomto príklade by to boli 3 matice, čo sa tam postupne nahádžu v tomto for cykle, tak sa tento zoznam musí nahodiť do zoznamu spojov, pretože tu potrebujeme nahodiť pri generácii všetkých 100 jedincov. Celú tú stovku. Tuna je 100 jedincov v jednej generácii. No 100 používam ako príklad, hej. Kebyže chceme mať 100 jedincov v jednej generácii. Tak tu sa postupne nahodí celá stovka. Teda tento cyklus prebehne 100-krát a vždy sa vygeneruje zoznam matíc pre jednoho jedinca a pridá sa do toho listu. Takže toto by bolo. A mohli by sme si tu dať výpis do konzole, aby sme potom v editore vedeli, že niečo také prebehlo. Napríklad si môžeme nehať napísať list of generations, list of connections, we can generate it for zoznam spojov vygenerovaný pre, tu bude počet napríklad 100 testerov, čiže sa vygeneruje 100 zoznamov matíc pre 100 neurálnych sietí. Táto funkcia Generate Connections by bola a môžeme sa vrhnúť na funkciu Generate Biases tým pádom. Funkcia Generate Biases teda. Tá je, dovolím si tvrdiť, trošku jednoduchšia. Opäť tu budeme potrebovať nejaký for cyklus. Pretože takisto to musí vygenerovať taký počet, ktorý chceme pre generáciu, genómy v generácii. Napríklad 100-krát to musí prebehnúť, potrebujeme biasy pre 100 rôznych jedincov. Teraz si tu vytvoríme zoznam zoznamov desatinných čísel. Opäť, toto je iba zoznam zoznamov. Tu je o jeden zoznam viac pri biasoch. Prečo je to tak? Pretože toto bude zoznam stĺpcov. Každý stĺpec bude mať zoznam biasov, ale toto je iba pre jednoho jedinca. Toto sa bude pridávať do toho zoznamu všetkých jedincov. Teda toto sú dáta pre jednoho jedinca. Teda zoznam stĺpcov a v stĺpci zoznam biasov. Dobre. Teraz by to chcelo ďalší cyklus pre každý stĺpec. Teda bude tu premena stĺpec
a bude to prebiehať presne pre počet stĺpcov, ktorý máme v zozname Neurons in Layers. Teda pre tento. Prebehne to pre nulu, pre jednotku. Dobre, pre každý ten stĺpec sa opäť vygeneruje jeden zoznam. Tento už bude mať iba jeden list, pretože to už bude zoznam biasov v danom stĺpci. Aj si to môžeme príhodne nazvať. Column biases, teda biasy v jednom stĺpci. To bude nový list na úvod a postupne ho budeme zaplňať. Takže posledný for cyklus, pretože potrebujeme prejsť všetkými hodnotami pre stĺpec a vygenerovať ich. Tu už nepoužívame dĺžku tohto zoznamu, ale používame už konkrétnu hodnotu, pretože tento cyklus potrebujeme prebehnúť toľkokrát, koľko je neurónov v danej vrstve. V prvej vrstve sú to 2 neuróny, v druhej vrstve sú to 3 neuróny. Takže potrebujeme tento cyklus prebehnúť najprv 2-krát a potom 3-krát. Toto sa bude posúvať, toto je ten konkrétny stĺpec a toto už je hodnota v tom danom stĺpci. Dobre. Takže column biases. Tento stĺpec sa teda postupne naplní hodnotami. Pre každý tento cyklus sa naplní jednou v rozmedzi minimálna hodnota biasu, maximálna hodnota biasu. Teda prebieha stále tá náhodná generácia. Keď tento cyklus prejde, tak pre ten náš exemplár sa nahodí jeden stĺpec. To bude ten column biases. Tu sme postupne naplnili stĺpec hodnotami. Teraz ten stĺpec hodíme do tohoto zoznamu stĺpcov. A na záver zoznam stĺpcov hodíme do zoznamu úplne všetkých jedincov, pretože toto bude zoznam stĺpcov pre jednoho jedinca a nakoniec ho musíme ten zoznam hodiť do zoznamu úplne všetkých jedincov, aby potom ich genetický algoritmus mal pekne všetky po ruke a vedel z nich krásne čerpať. Na záver si tu môžeme dať opäť nejaký pekný výpis, aby sme vedeli, že sa program dostal až sem. A čo spravil, aby nám zahlásil? Mohol by nám zahlásiť toto. Biasy vygenerované pre zoznam biasov a počet exemplárov, teda biasy vygenerované pre napríklad 100 exemplárov, pre 100 testerov, 100 rôznych neurálnych sietí. Kontroloval som, či sme mali všetko, tým pádom sme si urobili pekne dnes zoznam premenných, ktoré budeme potrebovať. Vytvorili sme si inicializáciu, ktorá nám všetko započne. Myslím si, že pre toto video by to stačilo. Ešte raz urobili sme si zoznam neurónov. Premenných vygenerovali sme si zoznam matíc so spojmi, zoznam biasov a odoslali sme ich na záver neurálnym sieťam. V ďalšom videu budeme opäť pokračovať.